Určite ste už zažili ten pocit, kedy sa vám triasli ruky alebo ste pocítili chvenie tela, hlasu, neistú chôdzu. Bol to stav, ktorý bol spôsobený zármutkom, strachom, obrovskou radosťou či inou emóciou. Bolo to však len niečo dočasné. Trasenie rúk sa po krátkom čase upokojilo a vy ste opäť nadobudli istý krok, dokázali ste normálne rozprávať. Je tu však skupina ľudí, ktorá takéto stavy nemá len sporadicky, ale neustále. A zhoršujú sa. Hovorím o pacientoch trpiacich Parkinsonovou chorobou. Pokojový tras, najmä na rukách, stuhnutosť paží, nôh, pomalšie pohyby, zlá rovnováha a koordinácia, ale aj depresia, úzkosť, bolesť, problémy so spánkom, žúvaním, prehltaním či rozprávaním. Toto všetko sú príznaky alebo sprievodné javy, ktoré pociťuje človek s takýmto ochorením. Hoci Parkinsonová choroba je stále akousi neznámou a nepoznáme presné príčiny jej vzniku, vieme, že postihuje ľudí nad 50 rokov, hoci existujú aj prípady ochorenia u mladších ľudí. Celkovo týmto ochorením na svete trpí až 10 miliónov ľudí. Napriek rozsiahlému výskumu v súčasnosti nie je dostupný liek, ktorý by dokázal ochorenie vyliečiť. Dostupnou liečbou je však možné účinne zmierňovať príznaky ochorenia. To, čo však vieme urobiť hneď, je zmeniť náš pohľad na ľudí trpiacich týmto ochorením. Lebo okrem ťažkostí, ktoré so sebou prináša Parkinsonová choroba, zažívajú títo pacienti ľútostné, posmešné či dokonca odsudzujúce pohľady a tiež počúvajú poznámky, že určite ide o nejakého chudáka alkoholika a teda sú častokrát aj sociálne izolovaní. Nielen dnes, keď je Svetový deň povedomia o Parkinsonovej chorobe, ale aj počas tých ďalších skúsme byť k ľuďom trpiacim týmto ochorením trpezlivejší. Keď uvidíme človeka s neistou chôdzou alebo trasúcimi sa rukami, neodsudzujme ho. Naopak, cíťme sa do jeho problému. Nikdy totiž nevieme, kedy toto ochorenie môže zasiahnuť nás alebo našich blízkych.